Dneska vás tu vítam na mojej druhom videu z Minecraftu, z tohto sveta. Takže budem rád, aby ste dali like, odber aj zvonček a sledovali moje ďalšie videá. No tak nič, ideme na to. Takže ešte ideme naťažiť trochu kameňa a dnes už by som chcel teda vážne získať. Čaute ľudia a ja som tu dneska v Minecrafte. Ako vidíte, už som to tu chvíľku hral, takže no, už som dostal aj nejaké veci, takže začíname pekne a môžeme ísť na to. Ľudia, ideme si vyťažiť stav. A nesmieme nás zabudnúť na nejaké ovce, lebo by sme nemali posteľ.